Takže čaute, vítajte na mojom kanáli, kde sa venujem tomu, čo ma baví, čo je hlavne biznis a technológie. Dnes tu máme takýto balíček, takže dáme si dnes unboxing, ukážem vám, čo v tom balíku je a ako by som to chcel asi cca používať. Takže poďme na to. Takže ako vidíte, podľa balíku a týchto čínskych znakov je to zásielka z ďalekej Číny, ale nebudem to zatiaľ odsudzovať, uvidíme, čo to bude za kvalitu. Mala by to byť značka Leap Light, nepoznám, neviem, o čo sa jedná. Došlo mi to v takejto obyčajnej kartonovej krabici. Tak poďme si to odbaliť a uvidíme. Takže, ako môžete vidieť, v balíku sa nachádza litiová baterka, nejaká 3V. Som nevidel, že tam nejaká pôjde, ale možno viem na čo. Sú tu dva takéto imbusové kľúče. Už ich mám asi milión. Potom tu je nejaký návod. Možno, že už podľa návodu šípite, o čo by sa mohlo jednať. A sú tu samostatné už súčasti. Je to zabalené v takomto textilnom vrecúšku. To si dajme na bok a poďme si to vytiahnuť. No, už tu to máme. Ako môžete vidieť, je to cage na mobilné telefóny. A musím povedať, že z prvého dojmu som naozaj prekvapený, lebo je to naozaj byteľné, masívne a kvalitne spracované. Je to z nejakého hliníku, alebo nejaké zliatiny, neviem. Ale každopádne je to celé kovové a vyzerá to fakt byteľne a masívne. Tak, boli tam dve cenové varianty, kde ste si mohli kúpiť iba tento cage. Ten stal okolo 50 a za 20 alebo 30 eur ste si vedeli kúpiť aj takéto handle, ktoré si viete namontovať a potom s telefónom lepšie zaobchádzať. Poďme si to zmontovať a vyskúšame si tam nainštalovať aj daný telefón. Vyťahnem si tieto handle z tohto obalu. Toto si môžeme dať tiež na bok. No a tá batéria, počítam teda, ide do tejto spúšte, čiže malo by to mať aj diaľkovú spúšť. Asi na Bluetooth počítam, neviem. Na to si môžeme vyskúšať neskôr. Takže vidíte, že na tej klietke je dosť veľa takýchto akoby štandardných závitov. Je tu takáto vodováha a sánky pre všelijaké príslušenstvo. V podstate na každej strane máte jedny sánky. Tu sú znovu tie závity, zo spodu tie závity. Takže naozaj myslím si, že tam viete osadiť asi aj všetko z takejto bežnej fototechniky. Toto bude asi vrch, takže vyskúšam si tam klasicky naschrutkovať tieto uchyty. Ono je asi jedno, akým smerom ich tam dáte. Myslím si, že by mali byť identické. Takže idú tam nainštalovať veľmi jednoducho. A drží sa to prekvapivo celkom fajn. A je to naozaj akože byteľné, masívne, že nejak sa to nekrúti a mohlo by to fungovať. Skúsme si ešte nainštalovať túto spúšť, len musím dojsť na to, ako sa k tomu dostať. Skúšam to len takto nejako vypáčiť. A išlo to. A už vidíte, že jedna baterka je tam osadená. Takže tu, čo máme, je náhradná.
a nemusíme ju tam dávať. Tak, tú spúšť si teda osadíme tam, kde to bolo. Čiže tu. Takže možno nie je úplne jedno, že kde si osadíte tie handle. Mne by to viac vyhovovalo asi na pravú stranu. Kúštik to vypadáva. To sa mi moc nepáči, ale myslím si, že to by sa dalo nejako nalepiť nejakou obojstrannou páskou alebo niečím podobným. Takže vyťahnem si telefón a skúsim si ho tam hneď nainštalovať. Myslím si, že tam pôjde asi týmto štýlom, lebo tu sa objektív nezmestí a ešte tu zavadza asi táto skrutka. Takže tu si buď si ju vyťahnem alebo viac zatočím, preto si ju len tak zatočím viacej. A telefón nainštalujem nejakým takýmto spôsobom. Zatočím tento závit a ten by mal telefón pekne zafixovať v tej danej klietke. Telefón tam drží naozaj solidne, pevne. Nemám nejakú obavu, že by mi z toho vypadol. Tie čelusti sú pevné a majú také pogumovanie, takže je to naozaj fajn. Dá sa to ešte podoťahovať tými impusákmi. Takže ja si myslím, že za tie peniaze je to aj celkom fajn kúpa. Takže skúsme si ešte zapnúť tú spúšť. Vyskúšam to podržať pár sekúnd. Nejaký návod som zatiaľ nečítal. Aha, začalo nám to tu blikať. A počítam, že by sa to mohlo chcieť spojiť cez asi Bluetooth. Áno, už toto mám gimbal selfie. Vyskúšame to takto spárovať. A malo by to byť už aj pripojené. No, dokonca to aj funguje. Takže skúsim si to dať takto do tej spúšte. A som schopný s tým fotiť alebo takto natáčať video. Dokonca to funguje na zvyšovanie hlasitosti, ale to je tým, že to je asi nastavené na tú funkcionalitu telefónu. Takže ja som doniesol nejaké komponenty, ktoré by som tam mohol dať. Takže tu máme povedzme nejaký blesk. Ten by sme tam vedeli takto dať do tých sánok. Toto tam používať nebudem, len som to chcel vyskúšať, či to bude fungovať. Takže viete tam takto nainštalovať diaľkovú spúšť na blesk. Funguje to veľmi pekne, je to tam naozaj pevne. A chcel by som si ešte na to dokúpiť nejaký úchyt na to SSDčko. Niečo ako je tu tento štýl. Si ho tam len zacvaknem a potom ho len kablíkom napojím do telefónu. Čiže takto budem mať telefón a takto niekde by som tam šupol ten disk a napojil ho iba káblikom. Alebo možno niekde takto zo zadnej strany. Buď ho tam uchytím nejakým domáckym spôsobom na nejakú pásku alebo ho tam nalepím, ale asi si kúpim niečo na závit a domontujem si tam uchyty na samotný ten disk alebo možno na tie sánky. Čiže ja som s týmto produktom IKEA čínskym akože naozaj spokojný. Myslím si, že moje požiadavky plní maximálne. Ešte ma napadlo, že ho viem dať v podstate aj na statív, na klasický závit a nemusím si dokupovať na telefón nejaké ďalšie uchyty a
môžem ho mať pekne fixovaný tu. Tento produkt ma vyšiel teda na nejakých 70-80 eur. Link vám hodím do popisu, keby ste si chceli objednať niečo podobné a celkovo to hodnotím teda pozitívne. Takže ďakujem, že ste video dopozerali do konca. Ak by ste mali nejaké otázky, či už k produktu alebo ku mne, kľudne sa pýtajte v komentoch alebo mi napíšte. Budem vďačný za každý like, za každé zdieľanie a vidíme sa na budúce už asi pri nejakom biznisovom videu. Majte sa pekne a čaute.